bol podaný dnes návrh na odvolanie Mikulca. Mikulec je gauner non plus ultra. Podozrivý z korupcie. Podozrivý zo zneužívania právomocí verejného činiteľa. Dvaja konkrétni svedkovia, ktorí neboli v pozícii obvinených ani kajúcnikov, tvrdia, že zobral úplatok 100 000 eur. Je to človek, ktorý využil svoju funkciu na vojenskom spravodajstve na kšefty pre svoju rodinu. Nemal problém spolupracovať s organizovaným zločinom, keď si chcel vybaviť účty so svojím susedom. Je to človek, ktorý ako minister vnútra zlyhal vo všetkých oblastiach. A ak dnes vieme, že koordinoval a riadil činnosť týchto elitných zločincov na NAKE, lebo sa s nimi stretával, on sa stretával aj so špeciálnym prokurátorom Lipšicom a s ďalšími prokurátormi. Prosím vás, čo tam ešte robí na to ministerstve vnútra? Prvá vec, ktorú urobili, hneď potom, ako Slovenská informačná služba začala o tom hovoriť, že manipulujú trestné konania a likvidujú opozíciu, tak zlikvidovali Pčolinského. Zlikvidovali riaditeľa Slovenskej informačnej služby. Potom zlikvidovali šéfa NAKA, pána Zuriana. Rozhodli sa, že zlikvidujú vyšetrovateľku Santusovú, ktorá tieto veci vyšetrovala, teraz hovorím o úrade inšpekčnej služby, a odstavili ju od prípadu. Rozhodli sa, že musia odstrániť aj riaditeľa úradu inšpekčnej služby. No tak ho odvolali. A dali tam nového riaditeľa, ktorý sa vtedy volal pán Scholz. V piatok sme vám čítali prepisy, ktoré potvrdili, ako pán Scholz týmto zločincom na NAKE zabezpečoval prepisy nahrávok a všetko ostatné na úrade inšpekčnej služby a bojoval proti vyšetrovateľke Santusovej jeho podriadené. Nie, aby jej pomáhal somár. Ale on páchal trestnú činnosť s týmito zločincami, lebo vedel, že musí pomáhať. Bol špeciálne vybraný ako riaditeľ úradu inšpekčnej služby, aby pomáhal tým zločincom. Scholz odišiel. Kto sa stal novým riaditeľom úradu inšpekčnej služby? Stal sa pán Miko alebo Mika. Mika, myslím, že Mika. Pán Mika. Viete, kto je pán Mika? Pán Mika je blízky spolupracovník Čurilu, ktorý keď Čurilu a spolu brali do väzby, prišiel na súd a dával za nich záruku. To si z nás robia srandu. Dnes došlo k rozhodnutiu zrušiť vyšetrovací tým Oblúk, ktorý viedla vyšetrovateľka Santusová. Prečo? Namiesto toho, aby Čurilu dali na bok, ho povýšili. Dnes sme počuli, že sú pripravení odvolávať generálneho prokurátora. Lebo generálny prokurátor je ďalší na rade, ktorý sa odvážil niečo povedať na adresu týchto ľudí a nejaká prokurátorka na generálnej prokuratúre, ktorá robila to uznesenie zo 4. februára, sa rozhodla, že tieto veci presne popíše z tých odposluchov. Mali by sme ju Santusovu v nedeľu ráno spraviť, lebo by som sa potreboval venovať juniorovi. Vy tomu rozumiete? Oni o tom hovoria, že poďme odchytiť nejakého potkana. Lebo ja mám povede nejaké povinnosti voči svojmu synovi, voči nejakému juniorovi. Ju keď spravíš, budeš robiť aj domovku, budeš robiť aj prehliadku auta, budeš robiť prehliadku auta tých ďalších pánov a budeš robiť prehliadku na úrade inšpekčnej služby v kancelárii, kde jej zoberiem spis na nás. Veď o toto im išlo celý čas. Oni sa potrebovali dostať k spisu, ktorý mala vyšetrovateľka úradu inšpekčnej služby Santusová na nich. Fú, kokos. Ale to by bol ináč fail, keby sme ju zadržali dve hodiny predtým, ako oni by chceli nás. Toto bude rodeo. Akože to nám povedal aj minister. Že ja viem, že to bude masaker, ale že musíme ich zastaviť. Robte, čo treba. Toto má v dozore. Akože kto dozoruje celý tento prípad. Na čo Ďurka odpovedá Lipšic. Teraz s tým idú za ministrom aj s Kyselom. Kysel má prísť k ministrovi. To je na dneska dohodnuté, že dostane do rúk CDčko a teda okrem iného aj výpovede Borisa Beňu a týchto vecí, že Zurian nejakým spôsobom bol v styku so službou a že tam vynáša informácie. Toto mala byť téma na diskreditáciu Santusovej. Čo má čo chodiť prokurátor, špeciálne prokurátor k ministrovi vnútra? Informácia bola, že 14 ľudí sa má brať. V rámci toho traja prokurátori USP. Už to bolo prezistené cez ministra, že sily a prostriedky neboli na toto uvoľnené. Čiže minister informoval všetkých týchto vyšetrovateľov NAKA, páni, buďte kľudní, nič som neuvoľnil, nič nebude uvoľnené, v podstate vás nemá kto zadržať. To je inak to IQ dreveného vláčika, čo ja opakujem stále. Toto je neuveriteľné. Keď toto vidím, tak sa začínam obávať aj iné veci, nie iba o kvalitu vyšetrovateľov na NAKE.
Ne, však zakál je to hen tak. Že tam sú na našej strane, tak je dobré. Keď nás prokurátor podrží aj s tou začínačkou, že s tými bol voľaký problém a s tým prišli oni sami. Dokonca minister to navrhol sám ešte, keď sme išli zaniesť tie teda, že takéto voľačo by sme začali, či ich nevieme spraviť skôr. Minister navrhol sám, že či to nevedia urobiť skôr, ako to urobí Santusu a voči ním. Veď toto je obvinenie z najzávažnejšieho trestného činu voči Mikulcovi. A Mikulec ide dnes svoj ušatých sít ukazovať do Rádia Express a hovorí, že treba odvolať generálneho prokurátora. A že sú to sračky smerácké, ako povedal predseda Brano bezpečnostného výboru Slovenskej televízii. Ideme ich pobrať. Ďalší obvinený zločinec Ďurka pokračuje. Čo chlapci, ideme bumbác? Dunčko sa pýta. To PPUčko určite nemajú? A on ako riaditeľ, Peter Scholz, nevie, či jeho ľudia idú v pondelok do práce skorej, lebo si mysleli, že Santusova ráno príde o 5. alebo 4. ráno do roboty, čo by pre nich bol signál, že idú robiť nejaký zásah proti ním. Čurila odpovedá, že Schulz hovoril, že určite sa budúci týždeň niečo udeje a dúfam, že to ustojíme. Čiže úrad inšpekčnej služby, ktorý má robiť zásah voči zločincom na NAKE, chráni zločincov na NAKE tým, že riaditeľ úradu inšpekčnej služby hovorí, že niečo sa síce asi bude diať na budúci týždeň, ale že on dúfa, že to NAKA ako taká ustojí. A potom tu ešte máme pána Magulu, ktorého sme citovali minule. Jano, ale ministrovi musí byť jasné, že keď zoberú mobil, že keď zoberú jeho, u nich, tak skončili aj oni do P. Však ich Fico zadusí do P. To by bol koniec všetkého do P. Toto, čo robia, to je nevídané. A všetko to je vonku. To nie je, že to sú nejaké voľné úvahy, ktoré my máme v strane Smer sociálna demokracia. My hovoríme fakty. Reálne fakty, ktoré sú potvrdené legálnymi odposluchmi. Preboha ľudia, hovorte, burcujte a píšte. Lebo dneska sme to my a generálny prokurátor, zajtra to budete vy. Lebo to sú blázni. Však sa na toho Krupu pozrite. Na toho Naďa sa pozrite. Oni sú zmyslov zbavení.